Na vizi asi nie. To je strašné. Jakási jak nekakujeme. Počkej. Tu bude ten ložpíky. Počkej, tu bude ložpík. Ježiš, to vem ty kokot, vy... Špičený idiot. To robí na tebe. Páči ložpík. Ja ho nedarujem, môžeš mať. Ak sa išlo hore prídem, aha. To takto sa tu išlo. Potom ako sme išli. Dobre. Aha, chceš nameriť nejako. To je ako oni atvrát to kokos. Čo tam je? Aha, to ten oný idiot, fečak. Čo budem mať teraz, no? Inventár je predný, no. To sú ľudia. Ľudia. Idiota by... Ešte ani hore, no. Vyskoč tu teraz. No. A sa ideme, nie? No. Zapuchni tu zeme. Tak tohle cesta. Ísť po, tu... Neser ma.
skrčí sa s tým, alebo to. Jaká trasa, jak na onom. Ty vole. Aha, tu sa skáče. Aha. Ide sem. A víš, to tak. No. To je teplo. To asi vypnem Kubu, ne? Vypínam túto hru, áno. Tak už ja dám už toto. Unavený.